Slovensko má za sebou historicky prvé usmrtenie človeka medveďom. Stalo sa to na Liptove v lese. Už našli len mŕtve telo 57-ročného muža. Populáciu medveďov nemáme zrátanú, hovorí Marcel Uhrín, biológ z Univerzity Pavla Jozefa Šafárika. Dodáva, že ak niekto potrebuje reguláciu, je to homo sapiens, nie medveď. Marcel Uhrín, vítajte. Ďakujem. Tak zacitujem najprv primátora Kežmarku, Jána Ferenčáka, ktorému sa teraz objavil medveď v meste. V histórii mesta Kežmarok sa nestalo, aby medvede zišli z ich prirodzeného vysokohorského prostredia tak blízko k ľuďom. Je to prvý raz, keď sa medvede vyskytli v obytných zónach, ktoré pre túto šelmu nie sú prirodzené. Máme obavy, že pre zvyšujúcu sa početnosť populácie medveďa hnedého a nárast turistiky bude k podobným stretom dochádzať čoraz častejšie. A teda žiada ministerstvo, aby toho medveďa odchytili a premiestnili. To je dobré riešenie? Odchytiť a premiestniť? No, samozrejme, keď sa nejakým spôsobom preukáže, že je to synantropný medveď, teda človek, ktorý sa začal ako viazať na ľudské stavby, ľudskú ponuku potravy, tak je to jedno z riešení. Mm-hmm. Hej. Ja by som ešte chcel poznamenať na takú otázku, že samozrejme dneska to tak akcentuje, že medvede idú do toho mesta, však aj teraz bol ten prípad Žiar nad Hronom. Ja som kedysi spracoval, ale historické kroniky mesta Tisovec, a to nie je výnimočný jav, to bolo aj v 18. 19. storočí, medvede schádzali k človeku aj do miest. Takže no, tak to trvá už roky aj v Tatrách, veď predsa to už nie je novinka. Iste, áno. No a prečo to teraz tak rezonuje? Je ich viac, ako hovoria všetci? No, toto je práve podľa môjho názoru trošku kameň takého alebo problém, že stojím si za tým, čo som napísal, že nikto hodnoverne nevie, koľko medveďov je, pretože tie možnosti, ako spočítať medveďu populáciu, sú veľmi obmedzené. Mm-hmm. Ja sám som ešte, kým som pracoval v ochrane prírody na Muránskej pláne, sme organizovali niekoľko rokov po sebe sčítanie veľkých šeliem na snehu a po asi 6 sezónach sme prišli na to, že touto metodou sa to sčítať nedá. Čiže jediný hodnoverný dneska vedecky podložený, overiteľný je spôsob zisťovania populácie pomocou genetiky. Hej, že sa zbierajú vzorky trusu, tam sú tie epitelové bunky a tak ako rozoznávame ľudí podľa farby očí alebo čo, tak medvede vieme rozoznať podľa sekvencie tých jednotlivých génov. Dokonca sú také gény, SRY sa volajú, že vieme rozoznať samce. Čiže a na základe toho, keď tak prezbierame celé územie, tak vieme, že ten medveď alebo tá sekvencia sa objaví aj tu a na základe takých opakovaných nálezov vieme odhadnúť tú početnosť. A máme také odhady? A takýto odhad naposledy bol urobený v roku 2014. Analyzoval to profesor Paules z Technickej univerzity vo Zvolene. Vtedy sa prezbieralo Slovensko a vtedy vyšiel ten odhad 1200 plus minus 200. No, to číslo si presne nepamätám. Dobre, čiže keď niekto teraz hovorí napríklad ako primátor Kežmarku, Jan Ferenčák, že sa zvyšuje početnosť populácie medveďa, tak vlastne my to nevieme, či sa zvyšuje. Na základe rôznych takých aj iných informácií som ochotný povedať, že populácia sa zvyšuje, áno. Ale ja som rozporoval aj v tom statuse, tom diskutovanom, to, že sa používa slovo premnoženie. A ja ako ekolog to neviem prijať, lebo populácia je premnožená vtedy, keď vyčerpáva svoje vlastné zdroje. Čiže ľudstvo je premnožené napríklad. Ľudstvo v princípe je a blížime sa k hranici toho, že možno ľudstvo nebude vedieť dopestovať dostatok potravín a tak ďalej, ale toto je asi iná téma, nebudeme sa pri nej držať. Takú tézu vyslovím. Medveďov je toľko, koľko majú zdrojov. A dneska dostávajú aj zdroje nad rámec toho, čo im ponúka príroda. Toto kritizujem nielen ja, ale aj iní kolegovia. Čo to znamená, že dostávajú nad rámec? Že ich prikrmujú? Áno. A kto ich prikrmuje? Polovníci? Jedna z vecí, ktorú som aj tam vypichol, sú tie vnadiska. Oni aj zo zákona z platnej legislatívy majú slúžiť na to, aby vnadili napríklad tie premnožené diviaky alebo diviaky, ktoré ich populácia je enormná v dôsledku tej štruktúry agrocenosti, ktoré máme, a aby sa ľahšie odlovili aj v súvislosti s morom africkým, teda ošípaných a tak ďalej. No ale a na tých vnadiskách sa poskytuje potrava, ktorá je atraktívna aj pre medvede. Čiže vnadiska koncentrujú aj medvede, čiže to je prvý problém. Mm-hmm. Učia sa aj na tie pachové stopy človeka a tak ďalej. A vlastne už aj mladý medvedík je učený k tomu, že ľahko získava potravu na takomto zdroji.
To je prvý problém, ktorý koncentruje tie zvieratá. Druhý problém je, že proste sú jedna organizácia si dala takú námahu, že časť tých vnadísk vymapovala a oni sú lokalizované pomerne blízko ľudských sídiel. Niekedy aj 100 metrov, alebo pár 100 metrov, 900 metrov. Čiže vlastne okrem toho, že tie medvede koncentrujeme na umelú ich neprirodzenú potravu, ešte ich dostávame aj do blízkosti človeka. A toto čiže je, pomohlo toto by, keby sme to presunuli trošku ďalej od tých obydlí, alebo keby neboli vôbec? Úplne by pomohlo, keby sa eliminovalo nádenie zvery, akejkoľvek. Mm-hmm. Hej? Jednak by medvede, to je ako s husami, hej, proste štopkáme ich a potom je hus veľká. Teraz vlastne medvedom poskytujeme strašne veľa rôznej potravy neprirodzenej. Zvyšujeme riziko stretov, lebo medvede lákame ku človeku a vlastne ich učíme na neprirodzenú potravu. Keby tá potrava zmizla z krajiny, tak síce sa sťaží možno tlmenie populácie diviakov, ale za spolovníkov máme 60 tisíc na Slovensku. Takže teoreticky oni by to mohli zvládnuť aj inak, keďže je to celospoločenský záujem. A medvede by nemali dostatok takej potravy. Hej, a potom nastupujú také autoregulačné mechanizmy. Spomeniem jeden, ktorý ani v statuse nie je napísaný. Medveď má takú zvláštnu formu reprodukcie, že on sa pári v priebehu roka, v prvej polke roka a potom to oplodnené vajíčko chvíľu ustrnie, hej, a fixuje sa do maternice až tesne na jeseň, čiže tam je taká oddialená gravidita a potom sa vyvíja a medvedica rodí v zimnom období v brlohu. No a teraz, medvedica, ktorá je hladná, nevytvorí dostatok tukových zásob, takže ani nemá dostatok energie na to, aby to vajíčko sa zahniezdilo a napríklad neporodí. Čiže keď je nedostatok vlastne potravy, tak sa samoregulujú. Keď nájde dostatok potravy, dokáže si dovoliť, poviem tak antropomorfne, porodiť mláďa. No tak keď teda hovoríme o tej regulácii, tak teda vy nie ste za to, aby sme ich začali strieľať, ale aby sme prestali prikrmovať. Chápem to správne? Jedna z takých vecí. Proste eliminovať tie vnadiska a iné. Toto je v podstate celkom ľahká vec, jedna zmena v legislatíve a proste vnadiska by mohli z krajiny zmiznúť. Druhá ťažšia vec je, že tá ponuka potravná je aj v podobe tých obrovských lánov, kukurice v Podhorí a tak ďalej. Slovensko, bohužiaľ, teraz vyšla taká štúdia, že v rámci Európskej únie má z hľadiska plochy, najväčšie tie plochy agrocenos, tých poľnohospodárskych plodín. Už v Českej republike sú také menšie, diverzifikované a tým pádom sa poskytuje menšia tá potravná ponuka. Toto je zložitejší problém, ktorý len zmena poľnohospodárskej politiky by mohla priniesť. No a ešte dve veci sú také, že už máme ten problém synantropných medveďov, tak vznikol na štátnej ochrane prírody, a teda tu nejdem lobovať za štátnu ochranu prírody, ale vznikol zásahový tým pre medveďa, ktorého účelom a úlohou je proste vyťahovať z tej populácie tie problémové synantropné medvede a nejakým spôsobom s nimi pracovať a riešiť ich. Sú krajiny, ktoré majú založené medvedie centrá. Je to taká veľká plocha, kde WWF s tým prichádza ako s návrhom. Neviem, či to ministerstvo bude chcieť akceptovať. Jednak to slúži pre fotografov. Ľudia tam môžu sa ísť pozrieť na medvede, ktoré sú, áno, ktoré sú problémové, ale tie, čo sú menej problémové, tak môžu slúžiť na fotenie, na výchovu a tak ďalej. No a štvrtý taký aspekt je naozaj dôkladne vzdelávať ľudí, ako sa v prírode majú správať. K tomu sa ešte dostaneme. Prečo ale Slováci, často keď sa rieši táto téma, a nie sú to len medvede, ale napríklad bola diskusia aj o vlkoch a ich strieľaní, že prvé, čo všetci hovoria, je, že treba to strieľať. Neviem, nemôžem psychológ všetkých Slovákov, neviem presne, prečo, v čom sa to berie. Ja si spomínam, teraz som posledné 2 roky, 3 roky robil výskum v Severnom Grécku v Národnom parku Prespa, kde je jedna z veľmi silných populácií medveďa a tam všade máte také, akože po ceste pozor, tu je medveď. V mestečku Florina je veľká socha medveďa a ľudia sú naučený s tým žiť a nikto, len na proste miestni presne vedeli, kde aktuálne sú medvede. To by ináč mohla byť jedna z funkcií správ národných parkov alebo chránených území. Tak ako máme lavínové výstrahy, tak by mohli existovať výstrahy. Pozor, tam sa možno nechoďte do tej oblasti, keby správy boli dostatočne
podporené finančne zdrojmi, tak môžu takúto službu pre návštevníkov území poskytovať, že budú upozorňovať, tam je riziko stretu s medveďa. V tom Grécku nikto s tým, proste sú naučení s tým žiť. A tu je škoda, že tých situácií, proste tých výskytov takto v mestách a tak pribúda. Ale zas ten medveď má veľkú schopnosť migrácie, čiže aj ten žiarsky, no proste prechádzal z pohoria do pohoria a išiel cez mesto. Vy ste to prirovnali k tomu, že je to podobné, ako keby sa stalo, že Slováka v tropoch alebo na výlete v Arizone zabije plujúca kobra a ľudia by si povedali, teda ľudia si zväčša povedia, že na čo sa tam trepal, ale my si povieme, že ideme regulovať populáciu kobier, keď to tak nadnesene povieme. Ja by som ešte dodala k tomu, že priznám sa, že ja keď som bola v niektorých národných parkoch v Spojených štátoch, kde je veľká populácia vlastne tých grizzly bearov, tak tam sú všade aj také skrinky, aby ste si tam mohli dať žrádlo, ktoré sú vlastne medveďo odolné a vlastne celá tá správa, presne ako hovoríte, je prispôsobená tomu, že vy viete, že tie medvede tam sú. Takže ako sa má človek správať teda v tej prírode na Slovensku, keď hovoríte, že sa nevieme správať? Tak v prvom rade by človek mal, no z vlastnej skúsenosti, to sú dve polohy, hej. Keď ja som medvedia aj chcel vidieť, tak tedy sa človek práve inak musí chodiť ticho a tak vyhľadáva tie miesta, kde ho môže pozorovať, sleduje stopy. A človek, keď sa tomu chce vyhnúť, no tak byť poučený, trošku o tom medveďovi vedieť, že aké prostredie vyhľadáva, naučiť sa stopy, tak stopa je ľahká, ale rozoznať povedzme aj trus a tak ďalej. A to je taký prvý príznak, že sa nachádzam niekde blízko, rozoznať vek toho trusu, hej, trošku takéto veci. No a v princípe platí, že úplne ticho, no proste ešte taká axioma, alebo proste také pravidlo. Medveď v princípe skôr uteká. Tie všetky, no to som aj chcel povedať, či neplatí to pravidlo, že ten medveď sa nás bojí viac ako my jeho. Stále to platí. Tie všetky tie nešťastia, ale toto neviem, ako toto posledné, kde proste to je veľmi tragická vec, ale všetky tie útoky sú spôsobené tým, že sa prekročí nejaká uniková vzdialenosť. Hej? Že dojde k nejakému prekvapeniu. Hej? Mne sa tiež stalo, že som išiel zrazu medveď predo mnou, alebo vyštartoval diviak po mne. Hej? Lebo idete, zlý vietor, zabočíte za roh, hrebeň, skala, nevidíte, on vás nepočuje, necíti. Čo robíte v takej situácii, keď narazíte na medveďa, alebo čo ste robili? Takúto priamu konfrontáciu, že by po mne vyštartoval, som nemal k dispozícii, ale zazvonuje to tým, že ja sa asi po tej prírode pohybujem inak ako prírodovedec. Takže všetky tie pravidlá sú také, vyplývajú také, že keď už vás napadne, tak skúste skôr tú pasívnu ochranu. Áno, to sa ťažko hovorí človeku, ktorého už driape medveď, hej, ale štatistiky hovoria, že človek, ktorý povedzme upadol do mdlob, tak ten medveď prestal mať záujem o to, hej, čiže štatisticky to sedí, ale ako viem pochopiť človeka, ktorý je v tom teréne, že takže rada je, keď idete v skupine, občas sa rozprávať, sledovať svoje okolie, hej, a tak, no. Hľúk býva väčšinou dobrá. Hľúk, ale tak zase chceme byť v prírode a užiť si toho ticha, no tak taký primeraný hľúk, už stačí rozhovor, stačí. My vlastne každým rokom neustále zmenšujeme priestor pre zvieratá, nie len teda medvedia, ale aj vlky a iné zvieratá. Ak sa posúdia napríklad vplyv na životné prostredie nejakých stavieb, ktoré sú v národných parkoch, ja neviem, Jasná alebo Donovali, tak posudzuje sa napríklad aj to, ako to ovplyvní napríklad nejaké teritorium medveďa? Či to nie je chyba vlastne ľudí, že zastavujú územia, na ktorých proste tie medvede boli a zrazu sú zahnané do toho, že sú blízko? V princípe si stojím za tým, že všetky konflikty s medveďom majú antropogénny charakter. Buď to, čo som opisoval, že príde nepoučený človek do priestoru, kde nemá, nedodrží pravidlá, ale aj tá urbanizácia v podstate. My sa vkliňujeme do toho priestoru, hej, ešte Demenová pred pár rokmi, alebo bola zalesnená, pár stavieb tam bolo a dnes to už nemá atribúty Národného parku. Už ani len tá urbanizácia je taká, ako povedzme si rovno škareda. To porovnávame s alpskými krajinami napríklad. Takže malo by sa, ale tak tu zodpovednosť za to nesú aj správy tých chránených území, že či dostatočne odolali tlaku tým developerom, ale no,
ochrana prírody bola dlho, 12 rokov som pracoval v ochrane prírody, my sme vždy boli slabá organizácia. Tak hej? Myslím, že v Jasnej a v Demenovej už je každému jasné, že to teda... To sa prehralo. Áno, to ako, tam ako v princípe príroda prehrala. Hej. Ľudia, ktorí ten priestor budú chcieť využívať, tie služby, tak ako v poriadku, ale tá, ako príroda to tam ako prehrala, si myslím. Ako teda nájsť ten zdravý balanc medzi teda nejakou racionálnou výstavbou alebo medzi tým, že už tá Jasná a tá Demenová tak vyzerajú, ako vyzerajú a turistikou versus teda tie medvede, ktoré proste tam ešte niekedy sú, niekedy chodia k smetiakom, niekedy chodia teda aj do toho hotela, ako sme to teraz videli. Ako nastaviť to spolužitie už v dnešnom súčasnom stave, myslím, Slovenska, aby sme boli vlastne spokoj, aby zostal vlk sytý ako za celá, to tak poviem. Tak povedzme si už nejak tak celospoločenským nejakým dohodou, konzenzom, že kde chceme mať, povedzme, národné parky a dajme tam tomu tú prioritu, ktorú hovorí aj zákon, aj, že nadradená ochrana prírody. A nemyslím tým len národné parky, ale proste aj, povedzme, iné chránené krajinné oblasti. Povedzme si to na furt a tam, povedzme, rozvíjajme mäkký turizmus. Hej. Ten je zároveň, ako všetky ekonomické, také, čo poznám, aj Bavorský les a iné ďalšie národné parky. A spomenuli ste americké národné parky. Existuje štúdia, že ekonomicky, každý jeden americký národný park dosahuje 10 až 20 až 50 mil okolo neho. Čiže to je atraktant a okolo neho sa, ľudia sa ubytujú okolo, všetky idú služby, na idú na túry zase a tak ďalej. To isté platí aj v afrických národných parkoch, tie lodže okolo, asi 6-krát v Národnom parku Etosha v Namibii a tá miestna komunita žije v tom okolie, tom vo vnútri existuje spoločenská dohoda, to je pre príroda, tam sa chodí už len na tú turistiku. A toto by sme mohli docieliť, takú nejakú dohodu. A druhá vec, a to nechcem opomenúť, aby to nevyznelo, že len chrániť medvede, že naozaj investovať, to povedzme taký švédsky model je, že oni to volajú, že adaptívny management medveďa. Investujú strašne veľa prostriedkov a energie aj ľudského potenciálu do takého výskumu a monitoringu medveďa. Oni majú nekonečne veľa, alebo veľmi veľa medveďov označených obojkami, čipmi a tak ďalej, dokážu ich sledovať. A o tej populácii a geneticky ju majú podchytenú, vedia veľa. Čiže oni vedia regionálne, kde dochádza k nejakým nárastom a vtedy si dokážu povedať, tak dobre, povolíme nejaký odstrel. A zase potom preto adaptívny, že to nie je nastavené ako stále. Čiže aj my, keby sme investovali dostatok prostriedkov do takého výskumu a monitoringu. Teraz beží nejaký opakovaný ten genetický, povie nám zase, koľko máme medveďov a potom nech proste všetci odborníci sadnú a povedia, no tak toto je únosná vec, napríklad na odlov, alebo nie, hej? No. Je to taká hysteria momentálne okolo medveďov? Máte pocit? Asi mám taký pocit a trošku mám taký pocit, že hlavne z tej polovníckej komunity sa ozýva taká, ako keby, hľadám hodné slovo, lebo pomsta je škaredé, ako keby taká snaha znovu obnoviť ten trofejový lov, ktorým sa ešte v minulosti zakrývali, povedzme, tie škody, ktoré medveď spôsobuje, povedzme, prirodzene na včelstvách, na ovciach, na kozách. Takže všade tam, kde boli, to ešte tuším, do roku 14 sa takto lovilo, že kde boli hlásené škody, tak sa povolil odstrel. Ale problémom toho odstrelu bolo, že sa nikdy neodstrelili tie konkrétne jedince, ktoré sa naučili chodiť na to včelstvo. Ale hoci ktoré, ktoré prišlo na vnadisko, len za účelom trofeje. V podstate sa takto, no, a toto sa jednu dobu stoplo aj vďaka takým žalobám, ktoré dával vlk a podobne, že vlastne je to nelegálne, je to v rozpore so zákonom ochrany prírody a odtedy sa takto neloví. Takže trošku mám taký pocit, že toto môže hrať rolu, ako keby polovnícka komunita sa chcela vrátiť k tomu pôvodnému. Ale nemusí to tak byť, ja úplne presne neviem. No. To, že ľudia akože prežívajú taký strach a teraz aj tento nešťastný prípad, tak ja rozumiem tomu strachu, hej, že strach z neznámeho, ale stále hovorím, že alebo to poviem to, že
neviem, už či som sa nezamotal, ale príroda nie je proste, povedzme, skôšové ihrisko, kde proste niekto je zodpovedný za to, že má byť utretá podlaha a vás sa nepošmyknete a nezlomíte si nohu. Keď človek vstupuje do divočiny, tak proste má rátať s tým, že tam ide na vlastné riziko. A povedzme, keď je to v chránenom území, má dostatok informácií na to, ako sa tam správa. To ste sama zažili asi v tých národných parkoch Ameriky. Alebo ja inde. No. Aj s nejakou pokorou asi. A s nejakou pokorou, no. Ďakujem vám veľmi pekne. Marcel Uhrin, biolog z Univerzity Pavla Jozefa Šafárika. Vďaka. Ak chcete podporiť kvalitný obsah, ale aj naše videá, najlepšie urobíte, ak si predplatíte denník SME na sme.sk/predplatné. A ak chcete, aby vám na budúce žiadne nové video neušlo, stačí, keď nám dáte na našom YouTube kanáli denníka SME odber a zapnete si upozornenia. Ďakujeme.